Čaute ľudia, tu som späť po mesiaci, hej, natáčal som. Dneska si tu zahráme Bed Wars prvýkrát, áno. No, vyjde ešte videjko, jak som si kúpil tento pás, hej. A ideme vyskúšať tohto vidra, hej, ktorého máme tuto. Späť má efekt, že za každých 8 sekúnd strieľa taký fireball, ktorý dáva 2 damage, takže poďme si ho vyskúšať. A poďme na 4v4. Tam bude viacej ľudí, predpokladám. Rýchlo. Čakajte chvíľu. OK, už ideme. No, šup. OK, som červený. Let's go. My sme mali vyhrať. No. Môžeme sa ísť pozrieť, aký máme teammateov. OK, nejaký Aman. No, tak. Attack the enemy. Áno, toto je celkom pekné, čo som dal. Dúfam, že to vyhrám. Keď chcete, aby som vydával pravidelnejšie videá, tak holhaj, like day, odber a uvidím. No tak, startni hru. Come on. No, šup, do hry. No. No, tak asi sa vám nechce čakať, tak počkajte. No, čakám tu už 5 minút a stále nie sme v hre. Ale keď budete chcieť, aby som natočil, že ako pomôcť začiatočníkom na Bed Wars, tak dajte like a odber, hej. Ja to natočím. Šťastný nový rok vám prajem. Veľa zdravia, šťastia, aby ste poslúchali a veľa mali. A nech sa vám darí. No, hra konečne, spustí sa už. No, konečne. OK, no. Let's go do hry. Ideme si ukázať, jak strieľa tá hlava, teda ten vidr. On automaticky strieľa. No vidíte, vystrieľal som taký fialový fireball. Nad nami. Nevadí, idem mi zničiť posteľ. Silne nám zničil, tak my sme silnejší, myslím. Wop. Už aj oni majú po posteli, let's go. No poďte, môže. Zelený. Ne. No poď. Niečo mám, niečo? Nie. Poď. A je mŕtvý. Dead. Zabil som, to asi Aman. No nevadí. Nie ja, dobre. No. OK, už len zelený. Traja modrý, Ten išiel asi tam, čo nás zničil, nevadí, idem za ním. Wow. Kde to Prečo to vystrelilo? Nevadí. Ono to strelilo. Aha, tam hore. Počkaj, aha, on išiel dole, tak ideme na ňo. Som sa rozmyslel. Hop. Au. Kde je? On si to... Tak to je laker. Budem musieť za ním, ale mne sa nechce ísť do hora, tak čo už mám robiť? No, nepôjdem tam len tak, počkajte. Kúpime si popita. Wop. Máme ho. Náhodou. Ja nemám full gold. Daj mi pokoj teraz. Teraz sa nechcem hrajkať. Daj mi pokoj. Nie som ready. Kde sú moji teammate? Help me. Ne. Nechaj ma. Nechaj. Spadol, dobre. Tam je. On skočil na ňo. Kto vyhrá? Ten bude dobrý. Nemám full gold, to je problém. Tam je jeden modrý, musím za ním. OK. Come on. Kde išiel?
tu je nejaká vojna hore. Môj teammate, pekne. Že mám nejakých dobrých teammateov, tam je. S tým prehnul 23 HP, to nie je až taký dobrý. Nechcem až tak veľa damage si dávať. Jau. Nevadí, sa stáva. Si dáme čo? HP a protection. Pekne. Pekne. To nezdá. Wop. Musíme mať full gold aspoň. OK. Wop. Tak. Candy. Aspoň môžem toho vidra vylepšiť. Ale teraz nie asi. Dobre, mám full gold, takže už sa nikoho nebojím. No. Tam je ten, čo nás zničil na začiatku. Fú, ten dostane. Poď. Puťa. Poď. On skočil. No jasné, srapko uteká. Tak ja si idem pre srapka. Ja som ho killnul, let's go, pekne. Hej, už len zelený a jeden žltý, no tak to je fakt super, dohora sa mi vôbec nechce ísť. Kebyže tak idú aspoň. A tam sú dvaja. Let's go, tak ideme fightiť s teammateom. Bum. Zabil som ho, let's go, easy. I tento dostane. Bum, ty kokos, môj teammate ide. Ten sa nezdáva, ten je dobrý. Dobre, už len žltý a zelený a tí budú pravdepodobne hore. No vlastne tam už vidím toho žltého. Má ten chôz nejaký doveričný. Asi si ide ku mne. Má nejakého ice peta, no, z tej sezóny, ja som to nemal. Idem za ním. Wop. Kde je? Smrt. Ne. Wop, dohyluj sa. Ne. Fú, hlavne sa tak nech... Ja som iba sám červený, no Zapek asi už išiel preč. Nevadí, idem si pre ňoho. Musím ho dať dole. Sa nebojím. Nejak od mňa. Kde išiel? No. Kde je? Kompas. On to vážne skočil dole. A nie, on má zase tú perličku. Jeho perlička. Ale, dačo si nepromyslel, si zabudol. Si nechám on tak killnúť. Dole, ja nemám slimy. Nie, zóna. Prosím. Nie. To bude riskantné. A dobre, mám. Hop. Ty kokos, tak to letím. Ideme na zelený, poď, cipni. A je dead. Ty kokos, to bolo dobré. To som presne načasoval. 4 tak, jumboost na toho typka. A hožľania a tak. Skač na mňa náhodou. Bude furt utekať. Malé decko, no. Ok, kamarát, len si vypijem taký fajný jumboost a idem hneď na teba. Počkaj chvíľu, daj mi chvíľku čas. Tak, to je lakier. Keď mne to nevadí, lebo nedáva mi to až taký damage, ale rýchlo za ním dohora. Než ma zase pinkne. To bude hrozné. Hop, stavaj. Tam je. A teraz dostane. No jasné, vyhral som, ty kokos, pekná hra. Ok, ideme do lobíčka. Fú, a už toľko. Len jednu hru som stiel vážne. GG. Tu robíš srandu.
tak toto, ale no nič, tak prehra. To ma zabolí. No nič. Že by som dal ešte jednu hru, ale nie, už. A sa vás to už asi ani nebaví, no. Come on. Keď ste video dopozerali až sem, tak napíšte do komentárov, že... tak čo napíšete? Napíšete Horn 53, keď ste dopozerali video až do konca, aby som vedel, že kto videl. To je tá nová sezóna. OK, tak si sa vidíme pri ďalšom inom videu novom. OK. Zatím čaute.